Krásny deň želáme vám všetkým, priatelia, ktorí radi počúvate náš podcast Obnov dom, ktorý pripravujeme v spolupráci so Slovenskou agentúrou životného prostredia. Pozdravuje vás Katarína Brichtová. No a dnes budeme mať tu v našom štúdiu Veru Horúco. Už o chvíľku sa dozviete prečo. Veľmi srdečne vítam nášho hostia, ktorým je Milan Kašuba, ktorý je autorizovaný stavebný inžinier a zároveň špecialista požiarnej ochrany. Takže preto horúco. Ak ste niekedy zažili požiar, tak viete, že je to nesmierne traumatizujúca skúsenosť. No a my dnes ideme rozprávať práve o tom, ako predísť takejto veci práve v súvislosti s obnovou domu. Takže vítajte u nás. Mali by majitelia už pred obnovou domu myslieť na to? Dobrý deň. Áno, mali by určite na to myslieť. Mali by v podstate osloviť buď generálneho projektanta alebo priamo špecialistu požiarnej ochrany, ktorý im posúdi vlastne ich zmeny z hľadiska požiarnej ochrany. Mm-hmm. No, jasné, len tento program je nastavený tak, že veľa Slovákov si robí obnovu domu svojpomocne, hej, že pomáhajú im rodina, susedia. A je dôležité poradiť aj im, hej, keďže nebudú mať nejakú takú špeciálnu dokumentáciu. Čo by ste im poradili? No v prvom rade mali by dať nejaký zoznam tých vecí stavebných, ktoré chcú na tom svojom dome upravovať, a tie by sa mali posúdiť z hľadiska požiarnej ochrany. Uh-huh. Aký majú rozsah jednak vplyv na ich dom samotný a potom na susedné napríklad okolité stavby. Uh-huh. A aké sú také tie najčastejšie skryté požiarne rizika pri prestavbe domu? Závisí to od konkrétneho vlastne toho stavebného zásahu, ktorý idú robiť, ale napríklad keď zoberiem všeobecné zateplovanie, čo je asi najčastejšie, môžu sa zväčšiť odstupovať vzdialenosť. To znamená, on má nejaký svoj objekt, svoj rodinný dom, áno. Zateplí si ho, dajme tomu horľavým tepelným izolantom, zoberie väčšiu hrúbku, aby čo najviac ušetril na energiách, a tým pádom jemu sa zväčší odstupovať vzdialenosť a môže zasahovať napríklad požiarne bezpečným priestorom na susedný pozemok. To znamená laicky, hej, že tie domy sú blízko seba. To sa týka hlavne radovej zástavby alebo aj bežných domov? To sa týka aj bežných domov, čo sa týka tej radovej zástavby, tam môžu byť nejaké problémy s požiarnymi pásmi. Že boli vytvorené nejaké požiarne pásy. Čo znamená požiarny pás? Pýtam sa laicky. Požiarny pás je to laicky stavebná konštrukcia, ktorá vlastne zabráni prenosu požiaru z jedného domu na druhý. Že keby horel jeden dom, tak ten požiar sa nesmie... Aby to nepreskočil. Keď si zoberete rok 1666 v Londýne, bol tam veľký požiar, zhorelo celé mesto. Odvtedy vlastne sa prispôsobovali nejaké predpisy, aby sa zlepšilo, aby sa vlastne ten požiar nešíril, že ako náhle vznikol požiar v meste alebo na nejakej obci, zhorí jeden dom, ale nesmie sa rozšíriť na susedný dom. To znamená, že musí tam byť, ja neviem, 1, 2, 3 metre odstup. Hej, zrejme je to nejako takto. Áno, ten požiarny pás má šírku od 90 do 1,20 m. A čo sa týka tej odstupovej vzdialenosti medzi domami, to závisí od toho, že aký je dlhý ten dom, aký je vysoký ten dom, koľko má otvorov, to znamená, koľko má okien a akú hrúbku dám teplnej izolácie. To znamená, že tá hodnota nie je fixná, je premenná a môže sa hýbať radovo od nejakých 4 do 10 metrov pri tých rodinných domoch. Toto je veľmi zaujímavé, čo hovoríte, lebo to bežný človek netuší. Zrejme sa musí obrátiť na odborníka, keď chce vedieť tieto vzdialenosti a podobné detaily. Na koho sa treba obrátiť? Treba sa opierať na toho špecialistu požiarnej ochrany alebo priamo na generálneho projektanta. Nemal by tie veci robiť sám svojpomocne, že poviem si, idem si teraz robiť na nejakú tepelnú izoláciu, nejaký materiál. To znamená, že má mať k tomu spracovaný nejaký projekt, aby vedel, že kam chce docieliť tým svojím touto osnovou obnovou pri tom rodinnom dome. Dobre, a ak teda sa takto rozhodnem, kam mám zavolať, alebo existuje nejaký zoznam špecialistov? Áno, na stránke ministerstva vnútra je zoznam špecialistov požiarnej ochrany podľa jednotlivých... Ministerstvo vnútra ste povedali. Áno, ministerstvo vnútra. Stačí dať do Google špecialista požiarnej ochrany zoznam, vybehne excelovská tabulka podľa rokov. Je ich zhruba 600 na Slovensku podľa jednotlivých regiónov a okresov. Dobre. To znamená, vyberie si človeka, zavolá mu, každý tam má mailový kontakt a telefonický kontakt. Predpokladám ale, že toto neurobia všetci. Nemajú na to čas, priestor, možno financie. Aj keď tu budeme hovoriť na záver, že dá sa tomu pomôcť. Povedzme si o takých tých drobných alebo aj dôležitých veciach, s ktorými sa stretávate, na ktoré by mali pri obnove domu ľudia myslieť. Myslím si, že to by mali byť v prvom rade materiály, ktoré by možno nemali byť úplne horľavé. Áno, pokiaľ pridávajú horľavý materiál, tak tým pádom akože treba posúdiť ten dom individuálne. Na základe toho, ja neviem, že či ten existujúci starý dom je, dajme tomu, z horľavých materiálov, či má nejaké drevené trámové stropy, či má horľavý krov. To znamená, ako treba to individuálne každý ten dom posúdiť. A takisto, že či mení napríklad zdroj tepla na vykurovanie, či si tam pridáva, neviem, fotovoltiku. To znamená, že treba komplexne posúdiť tú jeho obnovu, že čo chce spraviť a aký to má dosah na ten jeho dom.
a na tie susedné domy. Dobre, a keď si to rozmeníme teraz na drobné, jedna vec sú tie materiály, ktorými zateplujeme. Áno, tie môžu byť horlavé a nehorlavé. Áno. Keď pridávajú nehorlavé materiály, tým pádom akože nič sa nezhoršuje. Je to bezpečnejšie. Určite áno. Že myslieť na to možno už keď nakupujem materiál alebo rozmýšľam, že aký materiál použijem. Áno, určite áno, lebo vtedy sa vlastne nezhoršujú tie podmienky oproti stavu, ktorý je existujúci. A ako náhle tam pridáva niečo horlavé, treba to posúdiť, že aký to má dopad na tú jeho stavbu. Aha, dobre, čiže to je zatepľovanie, potom sme hovorili o fotovoltike. Áno, pri tej fotovoltike vlastne treba dodržať nejaké technické návody tých výrobcov, ako sa to má nainštalovať, takisto by mal spracovaný mať nejaký projekt elektro, že kde to napojí a mali by tam byť nejaké dodržané bezpečnostné vzdialenosti od horlavých materiálov. To znamená, že je rozdielne, že či to bude dávať na strechu, ktorá má napríklad nehorlavú krytinu, to znamená škrydlu, alebo nejakú plechovú krytinu, prípadne horlavú krytinu, asfaltový pás. A vzhľadom na to vlastne treba tú fotovoltiku potom umiestniť. A je problém, keď sú rovné strechy a keď sú tam teda položené iné materiály? Dá sa to ošetriť, ako vedia tam urobiť napríklad štvrkový násyp. Áno, lebo tam, ak si ja správne pamätám ešte teda z detstva, tam bol asfaltové niečo, alebo také áno, asfaltový niečo. pás s takým posypom. Aha, a to je teda nebezpečnejšie, to treba odizolovať? Závisí aj, že v akých vzdialenostiach sú zase tie panely. Tie panely samotné ako také, keď sa prepočítajú, vychádzajú ako priestor bez požiarneho rizika. To znamená, že majú strašne málo horlavých materiálov v sebe, ale potom spájajú sa do jednotlivých akoby tých rozvádzačov alebo elektrických vecí, ktoré by zase vedel projektant elektro lepšie vysvetliť. To nie som až taký odborník. Ja tomu až tak nerozumiem. A tam vlastne vzniká to potenciálne riziko požiaru, že keď začne horeť, tak začne horeť vlastne v tých spájaných miestach, že sa viacej pospája tých panelov dokopy. No je zaujímavé. Je veľký záujem o tú fotovoltiku teraz? No, asi áno. Že áno, že je to súčasť tej obnovy domov. Dobre, to je jedna vec, druhá vec, tretia a veľmi ma zaujíma ďalšia vec a to sú hromozvody alebo bleskozvody. Minule sme to riešili, u nás doma máme chalupu a my nemáme vôbec bleskozvod. Je to akože starý dom, ale vždy mi môj otec hovorieval, že my tam máme obrovskú lípu pri tom dome a kúsok ďalej ďalšiu vysokú lípu, že vlastne ak udrie blesk, tak udrie do toho vysokého objektu. A minule sme mali debatu, že nevždy to platí tak. Neviem, kde je pravda vlastne, ako to je. Tak čo sa týka bleskozvodov, k tomu vlastne kompetentný vyjadriť sa projektant elektro, ale vo všeobecnosti ako pri nových domoch na 99% sa vždy odporúča bleskozvod, akože museli by ste mať extrémne vysokú budovu nejakú, že čo by vás pokryla ten oblúk. Aha, čiže keď sa stavia nový dom, musí byť bleskozvod. Áno, a pri týchto rekonštrukciách zase bola odpoveď taká, že závisí, či sa ide robiť aj rekonštrukcia elektroinštalácií. Že pokiaľ do toho nezasahujete, akože tak nikto vás nemôže dodatočne donútiť to dať robiť, ale samozrejme vždy sa to odporúča, alebo keď tam nie, akože to riziko tam hrozí. Jasné, čiže ak tomu správne rozumiem, neexistuje legislatíva alebo nejaký predpis, ktorý by mi to prikazoval, ale z môjho hľadiska, ak sa chce vyhnúť problémom a ak chcem, aby môj dom bol bezpečný, tak by som ten bleskozvod tam mala mať. Určite áno, odporúča sa. A čo tie lípy? Zavrať možno záveru, ale ako sa hovorí štatisticky ten požiar, ten blesk raz môže udrieť do toho domu. Čiže nespoliehať sa na to, ale... Hovorím, projektant elektro by posúdil, on má na to v podstate výpočty, že ktoré posúdi, že či je krytý ten objekt alebo nie je krytý voči tomu bleskozvodu. Ale určite akože z hľadiska požiarnej ochrany vždy sa odporúča objekt vybaviť bleskozvodom. A vy by ste čo urobili, keby ste mali taký domček? By som ho tam doplnil. Dobre, budem nad tým rozmýšľať u nás. Dobre, povedali sme naozaj veľmi veľa vecí. Komíny ešte sme nespomenuli. Áno, komíny. Môže byť častý vznik požiaru z komínov, jednak čo sa týka vzdialenosti, že človek môže rekonštruovať svoj dom, napríklad krov, posunie a nedodrží minimálne bezpečnostné vzdialenosti od komínov. Aby v podstate boli buď vzdialené, alebo potom musí ten komín obložiť nehorľavým materiálom, aby sa ten neprenesol. Ďalšia vec je údržba tých komínov. V podstate veľmi často vznik požiarov je od vyhorenia sadzí, že človek má komín na tuhé palivo, nečistí ho pravidelne a jedného dňa sa mu tie sadze zapália, vznikne tam vysoká teplota na 1100 stupňov a v podstate prehorí to cez to a chytí sa mu krov. Ja len si pamätám, že k nám prišli vyvložkovať, že sme museli mať vyvložkovaný komín. To súvisí, a my máme vlastne kotol. Áno, možno ste menili typ paliva. Že vtedy sa v podstate vyvložkuje ten komín a vlastne komínár posúdi. Čiže to je dôležité povedať, lebo ľudia môžu pri tej prestavbe meniť nejaké palivo? Áno, pokiaľ menia palivo, vlastne vždy treba dodržať technické návody tých výrobcov. On tam má popísané, že jednak osadenie toho spotreby, či nejaké minimálne bezpečnostné vzdialenosti od horlavých
prvkov, prípadne keď tam má sklad paliva, že ako ďaleko má byť od toho kotla a potom takisto, čo sa týka toho komína, že ako ho treba upraviť. Mm-hmm. No vidíte. Takže toto všetko máme a potom viete, ľudia veľakrát urobia a majú aj projekt a zabudnú na takú elementárnu vec, ako je hasiaci prístroj. S tým sa stretávate občas? Áno, veľmi často. Aj pri nových domoch, že človek si objedná projekt rodinného domu, naprojektuje sa veľký drahý dom a potom je mu tam ľúto niekde dať 2 hasiace prístroje, že ktoré by ho chránili v tom počiatku, pretože keď nezasiahne hneď v tom počiatku požiaru, tak ten požiar sa rozhorí, ten dom zhorí v zmysle platných predpisov, jak sa povie, príde poisťovňa a uhradí škodu. Aha. Ale keď sa zabraní tomu, musí akože prvotne hneď zasiahnuť. OK, čiže treba mať tie hasiace prístroje. Áno. A pritom to nie je nejaká veľká investícia. Nie, to je pár desiatok eur, ten hasiaci prístroj. A aké máme mať? Lebo viem, že sú práškové, že existujú vodové a podobne. Áno, je viacero typov. Ten najuniverzálnejší vlastne práškový hasiaci prístroj. Aha. To je asi na tie elektroinštalácie a podobné veci. Myslím. Takže áno, ten práškový je taký najčastejší, najpoužívanejší. Potom tie ostatné, napríklad snehové, to už je ako tlaková nádoba sa to bere, ale zase nezanecháva taký neporiadok po použití toho hasiaceho prístroja. Vidíte, tak treba myslieť aj na takéto veci. Čo sme ešte nepovedali a chceli by sme možno ľuďom pripomenúť? V prvom rade nech si teda vždy, keď idú urobiť tú prestavbu a obnovu, nech sa poradia s odborníkmi, nech v podstate zohľadnia všetko, na čo to má dopad, nie len na tú požiarnu ochranu, ale na všetky profesie, pretože ako laici môžu na veľa vecí zanedbať, ale v podstate nemusia vôbec dať do súvislosti tie jednotlivé veci, že, ktoré súvisia s tou ich obnovou. No a tu máme dobrú správu pre všetkých, pretože tí, ktorí sa rozhodnú pre obnovu a od 9. októbra sa zapoja do 4. výzvy, tak môžu požiadať o preplatenie výdavkov na vypracovanie požiarnej bezpečnosti a dokumentácie požiarnej ochrany a tam je príspevok 150 eur, čo je, myslím si, veľká pomoc a naozaj, keď sa zamyslíte nad tým, že pri požiari môžete prísť o oveľa vyššiu hodnotu a aj keď to máte poistené, aj tak je to problém, tak myslím si, že teda ja by som sa určite s odborníkom, ako ste vy, veľmi rada poradila. Tak hlavne nech si ľudia uvedomia, že celoživotné úspory dajú do domu alebo do svojho vlastného bývania, že sú to fakt, že veľké peniaze a potom šetria pár korún na projekte všeobecne. Takže určite treba sa poradiť. Áno, a kto raz zažil oheň, tak vie, že aké je to nebezpečné a aké sú obrovské škody jednak na hmotné, ale myslím si, že aj také akože psychické môžu byť potom. Dobre, treba tomu predchádzať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli medzi nás. Našim hosťom bol Milan Kašuba, ktorý je autorizovaný stavebný inžinier, špecialista požiarnej ochrany. Vy ste počúvali podcast Obnov dom a budeme sa na vás tešiť opäť na budúce. Srdečne vás pozdravuje Katarína Brichtová.